Nič nie je krajšie ako vítanie nového života na tento svet. Obzvlášť, keď ten nový život prinesie stvorenie, ktoré vám je srdcu veľmi blízke. Viete, že práve v tomto náročnom období, kedy sa vaša spriaznená dušička musí postarať o malý zázrak, jej potrebujete pomôcť, ako sa najviac dá. A preto som sa aj ja rozhodla podporiť našu maminu fantastickým výrobkom Inkapet Collagen, ktorý je práve v období zvýšeného výdaja živín nenahraditeľným doplnkom k správnej výžive laktujúcich kobyl. Jeho čisté prírodné zloženie morského pôvodu bez chémie, aditív, farbív a konzervantov bol to hlavné, čo ma presvedčilo vybrať si ho spomedzi širokej ponuky podobných výrobkov na trhu. Obsahuje všetky 3 typy kolagénu, ktoré majú zvieratá vo svojom tele obsiahnuté a ktoré si postupujúcim vekom už nedokážu tvoriť, a preto je potrebné našim miláčikom tieto zložky dodávať. Dôležitosť kolagénu pre zuby, kĺby, kopytá, srsť, regeneráciu po pôrode je známa už dávno, a práve v čase, kedy telo dáva zo seba viac ako inokedy, tak nielen ľudské kojace maminky, ako som aj ja, ale aj maminky štvornohé potrebujú dodať kolagén do tela zvonka. Od toho, ako budeme my mami zdravé a vitálne, závisí krehký život našich ratolestí. Preto ja nedám dopustiť na Inka Collagen pre seba a Inkapet Collagen pre moju štvornohú spriaznenú dušičku. A čo vy?